Čaute. Blížia sa nám voľby do Európskeho parlamentu na Slovensku a my sme si pre vás pripravili krátku reportáž, ktoré vám priblížime všetky informácie a opýtame sa študentov, ako vidia celú situáciu s voľbami, opýtame sa na ich názory a pohľad na vec. Ako vnímate význam volieb do Európskeho parlamentu pre budúcnosť Európskej únie a jej občanov? Tak myslím si, že je dôležité, aby sme mali ako nejaký hlas v tom Európarlamente a preto sú aj teda dôležité tie voľby. A keď už teda je niečo také, tak je dôležité, aby fungovala tá organizácia. A preto tam treba mať aj svojich zástupcov. Tak ja si myslím, že európski poslanci keby reprezentujú našu krajinu v Európskom parlamente, kvázi, takže mám taký názor na to, že v podstate ukazujú keby tú našu tvár do sveta, v podstate tí europoslanci. A hlasujú aj za rôzne zákony, čo v tom Európarlamente schvaľujú. Myslím si, že táto budúcnosť je v Európskej únii, pretože robí pre nás veľa, aj keď si to mnohí neuvedomujeme, práve tak myslím si, že Európska únia pomáha nám ako ekonomicky, tak aj mentálne v tom, že cítime sa tu bezpečne, cítime sa ako doma a cítime sa ako jedna vrstva na svete a je to v tom taká spoločná sila. Tak podľa mňa definitívne už to tam treba znova obnoviť a ako majú mandáty, tak klasika, nemôže tam byť stále niekto ten istý, takže treba nových ľudí, aby sa veci znova rozhýbali. No, podľa mňa sú podstatné, ale neviem, že či až tak moc, ale podľa mňa sú podstatné veľmi. Ja mám pocit, že sú dôležité a keď my ako ľudia máme právo, tak by sa mala väčšina si to uvedomiť a aby mala ísť voliť a prehlásiť si svoje. A máš aj nejaký prehľad alebo vieš, kedy sa budú konať voľby do Európskeho parlamentu na Slovensku? No pokiaľ si dobre pamätám, tak 8.6. To neviem takto. Ale keď to bude aktuálne, tak budem asi vedieť, keď to bude na internete bežať. Tak teda už to je skoro aktuálne, bude sa to konať 8.6.2024. A no, viac. Takže to je za chvíľu. Áno, to je za chvíľu. Takže treba si asi pozrieť, že koho budeme voliť a tak. No európske voľby podľa mojich informácií sú 8. júna a možno taká osveta. Zúčastnite sa prosím vás. Čím viac sa nás zúčastní, tým väčšie slovo budeme mať a týmto budeme si tu žiť troška kúsok lepšie. V júni? Ale neviem, kedy dátum konkrétny. Za 2 týždne, nie som si ale presne istý, ale niekedy teraz by mali byť, nie? Vieš o tom, že či máme vôbec nejaké informačné centrum tuto na univerzite alebo v okolí? No nedávno som sa dozvedel, že máme, že také centrum sa nachádza v knižnici našej univerzitnej. No, neviem o tom, ale asi pravdepodobne, hej. Dobre, nachádza sa. Skúsi tipnúť, že kde by sa mohol nachádzať aspoň? No niekde v knižnici alebo tak. Neviem o tom. Neviem. Takže v Žiline na Unize máme priamo v univerzitnej knižnici Europe Direct Žilina a práve tam môžeme sa obrátiť kedykoľvek, môže tam prísť, môžeme sa tam zaujímať o eurovoľbách, keď nevieme, lebo je to téma, ktorá nie je u nás zrovna až tak populárna, nie tak osvietená, nie sú v tom až také emócie, tým pádom ľudia o tom vedia stále menej a menej, aj keď toto kúsok zlepšuje, ale tam práve môžeme do univerzitnej knižnice prísť kedykoľvek a poprosiť o pomoc v podstate v čomkoľvek. To neviem. Ja nie som zo Žiliny, takže ja neviem. Netuším. Máme? Áno, máme v knižnici. Tam keby si chceš získať nejaké informácie, vieš sa tam prísť popýtať. Aké témy alebo otázky považuješ za najdôležitejšie pre budúcnosť Európskej únie a občanov? A akými by sa mohli zaoberať teda poslanci v parlamente? Tak ja si myslím, že v podstate ide aj o to, že či chceme byť v tej únii alebo nie. Aj podľa tých posledných volieb to bolo také kolísavé. Tie názory ľudí boli rôzne na Slovensku. Takže uvidíme, jak to bude. Myslíš si, že aj nejaké klimatické tematiky alebo niečo podobné tak na takýto štýl by sa mal preberať? Aké alebo nejaké iné ešte niečo napadá? No tak určite, veď v dnešnom svete, v dnešnej dobe je to veľký problém, tá klíma, celkovo výroba, aj tie elektromobily sú otázne vlastne, že či je to ekologické celkovo,
treba to zvážiť a je to ťažké v dnešnej dobe vlastne zvoliť tú správnu cestu, si myslím. Tí ľudia, že čo teda, že či ideme sa dať to smerom na elektromobily alebo na nejaký iný pohon a vlastne, že či to tie emisie spôsobujú hlavne autá, to je tiež ďalšia otázka, že je to rôzne, no a ťažko povedať, no takto, že čo. V prvom rade by sme si mali voliť politikov, ktorí sú v nejakej frakcii, pretože pokiaľ nie je politik vo frakcii, tak nemá v Európskom parlamente absolútne žiadny význam, je nezávislý a nemá tam žiadnu hodnotu, nevie o ničom rozhodovať, nevie nič navrhovať. Tým pádom by sme si mali voliť politikov, ktorí sú vo frakcii a tí vedia naozaj niečo zmeniť a bohužiaľ týchto politikov tam máme strašne málo a preto, aby sme vôbec zosielili, aby malo Slovensko nejaký hlas v európskom svete, tak potrebujeme takýchto politikov presne voliť. Tak poďme voliť. Tak dôležité je teda určite ekológia, napríklad tým pádom aj nejaké záležitosti, čo sa týka občanov a ako občania chcú zmeniť niečo v krajine a tak ďalej. A určite by som doplnila aj ľudské práva, lebo teraz to je veľmi rozsiahla téma, tak aby všetci ľudia mali rovnaké práva a tak podporiť. No, tak určite asi najväčšia téma Ukrajiny. Je veľmi podstatná podľa mňa. A neviem, či nejaké ďalšie. Možno témy životného prostredia ešte? Si tak dali? Ja možno iba doplním, že naša budúcnosť akože pre mladých, hlavne ešte mladších, čo sme my, tak aby sa aj o nich zaujímali viacej. Čo by ťa motivovalo k účasti vo voľbách do Európskeho parlamentu? Myslíš si, že je dôležité, aby mali mladí ľudia hlas v týchto voľbách? Mladí ľudia majú hlas v týchto voľbách, každý jeden máme svoj hlas v týchto voľbách a predovšetkým motiváciou by možno bolo to robiť nejakú väčšiu osvetu o tom, čo Európsky parlament pre nás robí, čo Európska únia pre nás robí a čo to vôbec znamená, na čo sa môžeme u nej spoľahnúť. Preto väčšia osveta je práve cieľom k tomu, aby sa zvýšila nejaká účasť vo voľbách a pre mladých, či to má nejaký význam, no pozrieme sa na cestovanie. Po Európskej únii sa môžete pohybovať ako len chcete s vašim občianským preukazom, ktorý dostanete. Je tu sloboda, je tu o mnoho ďalej viac výhod, len treba si to možno načítať, treba si trošku doštudovať a tak. Určite áno, lebo teraz mám taký pocit, že väčšina mladých ľudí sa na to vykašle a potom prevládajú názory tých starších obyvateľov a tie sú väčšinou také rovnaké a potom tí mladí, čo tu akože majú zostať a chrániť si tú krajinu, lebo oni sú ako keď budúcnosť tej našej krajiny, tak potom sa iba sťažujú, ale nejdu voliť. Takže pre mňa to je veľmi dôležité. Plánujete sa zúčastniť? Asi áno. Samozrejme. Ale určite pôjdem. Jasné. Treba sa zúčastniť. Máš nejaký prehľad, či máme nejakých zástupcov zo Slovenska? Prehľad nemám. Zatiaľ ako som sa tomu veľmi nevenoval. A dúfam, že tam sa nájde niekto schopný, kto by vedel aj pre Slovensko niečo vybojovať prípadne. A najmä, aby sme teda vedeli efektívne čerpať aj eurofondy a podobne.